Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom šorte. V dnešnom šorte budeme ochutnávať takéto Pringlesky. Je to hot a spicy. Dneska je to so mnou Tomáš, on to bude tiež so mnou ochutnávať. My ideme na ochutnávku týchto Pringles stick. A to ešte musím otvoriť. Podarilo sa. Môže sa aj ty zobrať. Ja to štartujem. Cítim tú vôňu. No. Začneme o 3, 2, 1. Začíname jesť. Zatiaľ nič. Aha, cítim. Ko? Cítim. Ja sa ešte dám jedno. Ale je to dobré. Štiplavosť nie je až taká veľká, ale chuť veľmi dobrá. Nie? Jeden z najlepších. Ty by si koľko dal od 1 do 10 palivosti? To je taká 5, 6. Ja 5 z 10 a chuti? 8, 9. Ja dávam 9. Ja si ešte dám. Môžete to aj vy ochutnať. Ňam, ňam, ňam. Aj ovoňať. No ako taká voňa dobrá. Ale už teraz viacej pali. Ale veľmi dobré. Keď máte radi palivé veci, čipsy, tak odporúčame. A do komentu napíšte nejaké iné príchute, ktoré vám chutia. Áno, a my to vyskúšame pohľadať v nejakých obchodoch a keď sa nám to podarí nájsť, tak my natočíme part 2 short, kde budeme ochutnávať príchute, ktoré ste vy napísali. A hlavne dajte také, že solené, lebo to mal každý. To mám každé, a nejaké špeciality. No, Alebo v zahraničí, keď si nejaké videli, tak tam pošlite. No pošlite kľudne tú fotku a my to vyskúšame nájsť. A to kopy koľko dávaš? Ako celému čipsu? 9. No tak 9,5. Palivosť nie je až taká veľká, ako som hovorila. Takže tento malý palivosť odporúčame. A si myslím, že sme u konci tohoto shortu. My sa zatiaľ s vami lúčime a uvidíme sa pri ďalšom shorte. Zatiaľ čau!